Drahí priatelia, ďakujeme vám za každú modlitbu, za všetky vaše dary, ktoré ste nám v tomto roku venovali. Vašu štedrosť si veľmi vážime a chceli by sme niektorých z vás odmeniť. Urobíme tak v Silvestrovskej Luxárne. Zo všetkých členov Klubu priateľov Televízie Lux vyžrebujeme niekoľkých, ktorí dostanú hodnotné ceny. Auto značky Dacia na 2 týždne na zimnú lyžovačku, 6-dňový liečebno-oddychový pobyt v kúpeľoch Nemnica s Televíziou Lux, zlatú medailu Fatimskej Panny Márie, zhotovenú pri príležitosti z tého výročia zjavení vo Fatime, kolekciu knižných a DVD noviniek zo studia Lux, Bibliu a knihy z vydavateľstiev Spolok svätého Vojtecha a Karmelitánske nakladateľstvo. Do žrebovania budú zaradení všetci aktuálni členovia Klubu priateľov Televízie Lux. Sledujte silvestrovské vydanie Luxárne na Silvestra o 14:00 v premiére. Dovidenia.